V nedeľu ráno chodí po strechách, obloha v nových šatách belasých a kominári hrajú doma šach a spokojní sú s dobrým počasím a všetci vedia, že je nedeľa a kto si oči rukou zacloní, ten vidí, že obloha je veselá a že má v ruke žltý balónik. O druhej idú všetci do sádu a utrácajú veľa peňazí za kolo, toča, za čokoládu a všetky komíny sú bez sadzí a ľudia vravia, to je šťastný deň a nestane sa im nič nemilé a netušia, že to je preto len, že kominár tam chodí v civile. Milí priatelia Žilinčania, dobrý večer. Chcem v prvom rade povedať, že som šťastný, že som znova v Žiline, kde som sa narodil a že som bol pokrstený. A dnes tu nebudem pokrstený ja, ale bude pokrstená knižka 100 piesní Lubomíra Feldeka, spieva Katka Feldeková. Na strechách zaspí malá obloha, len z parku ešte počuť škery pod kôl. Ja keď som si Lubomíra predstavoval v nejakej majestátnej forme, tak ma napadla párna lokomotíva. Je lepší ako ja. To je, pre mňa je to stelesnenie párnej lokomotívy. Proste silný, majestátny, neohrozený, občas si zafuní, občas prešmykne tými obrovskými železnými kolesami, ale každopádne sa stále neohrozene hrnie a rúti vpred. Vravia, to je šťastný deň a nestane sa im nič nemilé a netušia, že to je preto len, že kominár. To je Katka a to je vynikajúci muzikant Rišo Šimúrka, saxofonista, klavirista a dnes je to aj môj spolupracovník a skladateľ, autor, spoluautor niekoľkých piesní, ktoré sú v tej knižke a myslím, že ešte o ňom budeme veľa počuť. Želám ti, Rišo, aby toho bolo viac ako o mne. A lepšie veci, lepšie veci. Takže ja krstím túto knižku za chvíľočku a prajem jej, aby tie texty, aby ich pôvabnosť a ich eleganciu znásobila Katka svojím spevom a Richard svojím hráckým umením. Áno, to je prajem. Na šťastné chvíle poď spomínať len, keď ešte boli sme nádejný pár. Na všetko spomienka ostala len. Padali hviezdy. Chcem pozdraviť ďalšieho Žilinčana, ďalšieho svojho dobrého priateľa, ktorý tiež má svoje prsty v tom, že sa koná tento koncert. Je to taký od prírody dobrý organizátor. Zajtra mal mať výstavu a nevedno prečo tú výstavu nebude mať. A vlastne tú výstavu, čo mala byť zajtra a nebude, spravíme dnes, keď nemala byť, ale bude. K nám nesie
mráz a lístie vzal a viac ho niet. No šuchorí to lístie v nás a počujem tú pieseň. Teraz sme v zajtrajšku. Teraz sme v Žiline, kde dnes znamená už zajtra, ako by povedal Julius Fučík. Tak, Ivan Keller nám tu predviedol. No povedz nám niečo o tom obraze. Celý život hovorí, že turoň, ale toto nie. Toto je inseminátor, oplodňovač žien, kde je to dedinka Ďurčina pri Rajci, kde chodil takýto inseminátor a vykrikoval na tie babky, dala by si dala, a babka kričala vždy, ale nemáš zečín. A on si odhalil, to bol červený, v koži vyvedený penis, ktorým by vždycky na každej tie babky mával. Takže to je taká malá pozornosť z Ďurčinej. A máš výstavu za sebou, čo chceš? Zmýva a v piesku len mráz ostal z nás.